ľuďom dobrej vôle a rodoverným Slovákom. Chcel by som využiť priestor, ktorý mi bol daný a vyjadriť sa k téme aj k ostatným veciam. I keď si myslím, vlastne viem, že presne na toto čakajú príslušníci štátneho systému, že či použijem vo svojom prejave slová, ktoré si páchatelia zrady na národe slovenskom svojvoľne zaradili do kategórie trestných, aby ma rovno odtiaľto vzali do väzenia. Neviem, či všetci tu zúčastnení viete o tom, že 1. februára ma Krajský súd v Banskej Bystrici odsúdil 2 roky väzenia s podmienečným odkladom na 5 rokov za vyjadrenia názorov na Facebooku, kde som kritizoval tento vládny zločinecký systém a žiadal legislatívne úpravy a zmeny v ústave Slovenskej republiky. Krajský súd zmiernil rozsudok okresného súdu v Revúcej, ktorý ma za toto odsúdil na 40 mesiacov nepodmienečne. Dnes sme sa tu zišli, ale nie preto, aby sme šírili nenávisť, ale vyslovili svoj názor. Preto tu teraz stojím, aby som vyslovil svoj názor a nespokojnosť s tým, že slovenskí vojaci boli vyslaní k ruským hraniciam, akože na cvičenie, že sa tu začínajú budovať základne NATO. Nepáči sa mi, že sme členom NATO. Nepáči sa mi, že naši vojaci pod velením NATO vstupujú na cudzie územia cudzích štátov ako agresor, s tým, že majitelia NATO vyhlasujú, že sa ochraňuje demokracia, že sa chránia ľudské práva. Ale to vôbec nie je pravda, lebo NATO je teroristickým zoskupením najväčších teroristov sveta. Kto vlastní NATO? Ten alebo tí, čo vlastnia aj Medzinárodný menový fond, Svetovú banku, Federálnu rezervu, OSN a dokonca aj Európsku úniu. Všetci dobre vieme, že vietor fúka od západu a že ich snahou je nastolenie nového svetového poriadku. Ich chápadlá siahajú aj na Slovensko a aj tu našli svojich sluhov, ktorí sa ulakomili na výhody, ktorí pre ich záujmy, teda pre záujmy cudzích, páchajú zradu na národe za judášsky groš. Majitelia NATO používajú rôzne intrigy, rôznu taktiku pre dosiahnutie svojho cieľa a jednou z metód je aj metóda. Vyvolaj konflikt a potom ponúkni riešenie, ktoré vyhovuje tvojim záujmom. Presne toto sa deje aj na Ukrajine, dialo sa to v Čečensku či v Južnom Osetsku. Vyvolali konflikt, označili vinníka, teda Rusko, a ponúkajú riešenia. Anexia Krymu? V žiadnom prípade Rusko Krym neanektovalo. Ale pripojiť k Rusku sa rozhodol ľud zákonným spôsobom. Vladimír Putin a Rusko nie je žiadnym agresorom. Putin chráni svoj národ. To sa volá láska svojmu národu. A o žiadnej agresii nemôže byť ani reči. Rusko nie je agresor. Rusko nemá vojenské základne po celom svete. Rusko nevyvolalo konflikt v Iraku, Líbii, Sýrii, Vietname, Paname, Libanone. Rusko určite nemá snahy o vyvolanie veľkého konfliktu v Európe. Rusko určite nie. Rusko je vinné tým, že na svojom území má svoju armádu a preto sa majitelia NATO cítia byť ohrození. Vinia Rusko z toho, že chcú napadnúť okolité štáty a preto sa k ruským hranicám presúvajú vojská NATO. A je smutné, že aj slovenskí vojaci. Nebyť rozvážnosti a odvahe Vladimíra Putina, tak tu máme už dávno 3. svetovú vojnu. Putin nemá snahu vyvolať vojnu, ale jeho snahou je chrániť mier. Niečo podobné zažilo aj Slovensko. Niečo podobné zažilo aj Slovensko. Pár chytrákov zabíjalo slovenský národ a nazvali to boj proti okupácii, ktorá de facto neexistovala. A udiala sa len kvôli zločinom proti slovenskému národu. Vyslovujem svoj názor, ale inkvizícia ho môže vyhodnotiť ako extrémistický a šíriaci nenávisť. Ale pozor, nie ja šírim nenávisť či extrémizmus, ale ste to vy.
Vy, čo sedíte vo vláde, v parlamente, vy, ktorí slúžite cudzím záujmom a ste platení zahraničím, aby ste šírili nenávisť voči Slovákom, voči nášmu národu, rozsievate zlo. Nejaký bradatý šalamún v parlamente si niečo zmyslí, svojvoľne so svojou duševnou temnotou a nenávisťou voči všetkému slovenskému vymyslí slová, frázy, určí, čo Slovák môže a nemôže, svojvoľne sa rozhodne, že bude potláčať práva národa slovenského a čo je veľmi tragické, že zástupcovia ľudu, ktorí sedia v parlamente, tu schvália a odhlasujú. Vraj zástupcovia ľudu. Krikom, nálepkovaním, svojvoľnou politickou perzekúciou zakrývate svoje zločiny. A zase je to tak, že to, čím ste vy, tak to sa snažíte hodiť na nás. Lež nezabúdajte, že socialista, kapitalista, fašista, nacista je jedno a to isté. A spoločným znakom tohto celého je utláčať národ. Prenasledovať, deptať, likvidovať a perzekúvať všetkých, ktorí majú iný názor, ktorí poukazujú na zločiny, korupciu, zradu na národe. Iluzionista z úradu vlády a ďalšia ostatná protislovenská svoloč nie je schopná budovať a viesť, spravovať štát, nie je schopná dať národu prácu, budovať hospodárstvo, budovať slovenskú ekonomiku, znížiť nezamestnanosť, dane, zvýšiť životnú úroveň obyvateľstva. A keď toto kritizujeme, tak k čomu táto svoloč pristúpi? K náprave svojej neschopnosti? K náprave svojich chýb? K vyvodeniu dôsledkov? Nie. Toto vôbec nerobí. Nesnaží sa táto lúza odstrániť svoje pochybenia, ale snaží sa odstrániť kritikov, dehonestovať ľudí, ktorí volajú po pravde a spravodlivosti. Chcem, aby Slovensko bolo ozajstným právnym štátom, aby bol tento štát sociálne vyrovnaný, aby politickí extrémisti neutláčali národ, aby nešľapali po ľudských právach a slobode a nepohrdali národom, ktorý im dal moc. Aby niesli za všetky svoje skutky zodpovednosť, aby z nich funkcie neurobili nedotknuteľných, aby mal národ prácu a aby bolo na Slovensku bezpečné. Ukončím tento môj prejav slovami svätého Augustína. Čím menej vnímajú ľudia svoje hriechy, tým zvedavejší sú na cudzie. Nehľadajú, čo by mohli napraviť, ale do koho by sa mohli zadrapiť. Keďže nemôžu seba ospravedlniť, sú pohotoví iných obviniť. S Pánom Bohom. Ďakujem. Ďakujem Rudovi. A ja verím tomu, že takíto ľudia si nezaslúžia, aby boli obviňovaní v tomto štáte. A práve traja najvyšší ústavní činitelia, a z toho práve dvaja majú právne vzdelanie. Je to Robert Fico a Andrej Danko. Prvé ste sa mali naučiť čítať ústavu. Slovenská republika je demokratický, právny a zvrchovaný štát. Ak ste sem pustili cudzinecké vojska, už nie sme zvrchovaní. Ak odsudzujete slobodu, nie sme právny štát. Ak nechcete diskutovať o našich názoroch, nie sme demokratická krajina, ale sme totalitná krajina. A práve preto treba povedať, že ste vlastizradcovia našej ústavy. A práve preto vyzývam policajtov, ktorí sú tu a majú na dverách napísané pomáhať a chrániť, tak pomáhajte nám a chráňme Slovenskú republiku spoločne. Ďakujem Romanovi Ruhigovi a pánovi Steghaufovi. Vážení priatelia, náš čas vypršal a toto bolo posledné z dnešných vystúpení. Dúfam, že sme vás obohatili o rad informácií a že sem prídete aj na naše budúce stretnutie. Uskutoční sa 30. marca taktiež o 17. hodine a pohovoríme si na ňom aj o dnešných témach i o slobode, ktorú tomuto mestu v apríli a celej Európe v máji 1945 priniesla sovietská Červená armáda. Lebo nezabudnime,